Dnes nebudem maklér. Dnes som váš terapeut. A liečím chorobu, ktorá sa volá platenie cudzej hypotéky. Pacient číslo 1. Platí 550 eur nájom. 10 rokov, to je 66 000 eur, ktoré dal cudziemu človeku. Mám otázku. Chcete tých 66 000 darovať domácemu? Alebo ich radšej investujete do výhľadu na hradisko? Gabajová, Hliny 7, 44 m štvorcových, po kompletnej rekonštrukcii z roku 2017, jadro, elektrika, stierky. 2 výťahy, 2 pivnice, 250 nových parkovacích miest, revitalizovaný vnútroblok pod oknami. Ak ste nájomník, toto je vaša liečba. Ak ste investor, 550 až 600 eurový nájom, bez potreby dodatočnej investície. Gabajová, Hliny 7, 44 m štvorcových, 2 výťahy, 2 pivnice, parkovanie pred domom. Lokalita, ktorá si vás kúpi za 1 minútu. Gabajová, to nie je byt. To je finančná sloboda zabalená do 44 metrov.